centrami zdieľaných služieb prišla minulá vláda, ktorá to teda dala do plánu obnovy. S tým som prišiel ja v roku 2019. Dobre, ale aplikovalo sa to do plánu obnovy. Myslím, cez to sa financovala tá prvá časť, čo išla do betónu. Čo ste? A teraz Moment. z programu Slovensko Čo ste, idú pani poslankyňa, vy to neviete? Veď centra zdieľaných služieb išli do plánu obnovy No, veď to hovorím. a nikto sa neprihlásil do výzvy. No, ja viem. Lebo bola nastavená s prepáčením debilne. No. A to je ten dôkaz. Po tejto relácii môžete volať prezidenta Únie miest, primátora Bratislavy, predsedu z MOSu a tí vám povedia, čo konkrétne ja som v celej tejto agende robil bez toho, aby som si to dával na sociálne siete alebo trieskal na tlačovkách. Dajte si veľký pozor, lebo ste fakt bezorientovaní a preto nemáte názor, iba falošné pocity, ktoré ponúkate mne, moderátorke, divákom. Týmto sme to uzavreli. Teda inými slovami, vtláčate do politickej reality svoje videnie, alebo sa snažíte presvedčiť ostatných v to, v čom by ste chceli vyveriť. Ja Len to vychádzam zo nie slov je premiéra kontakt. tejto krajiny. To znamená, že vy povyšujete stanoviska deklarované nad legislatívny proces. To znamená, že vlastne idete robiť presne to, čo tu robil Igor Matovič, ak sme skôr ako zbierku zákonov sledovali stanoviska na sociálnych sieťach. Vráťte sa k realite. Koľko išlo na kamerové systémy? Za 4 roky? Pán poslanec? No ja som kamerový systém vybudoval. Koľko išlo za 4 2019. roky? Koľko išlo na kamery? Ostatné 4 roky? Na Slovensku? No, neskúšajte ma, pán štát. Poviem vám, Ja hovorím, tak že som vám poviem, vybudoval systém. 0. No to nie je pravda. 0. My sme prišli teraz s 20 a čo je zaujímavé, skombinovali sme riešenia na fyzickú bezpečnosť v mestách a obciach a informačno-komunikačné technológie. A viete o tom, že ak máte riadky v eurofondoch určené na opatrenia, tak ich nemôžete presúvať na iné opatrenia? Vy mi chcete povedať, že sedíte tu v tomto štúdiu nepripravená a ste ani na portáli právnych predpisov nečítali predbežnú informáciu? Predbežná informácia je už vonku. A nič z toho, čo hovoríte, tam nie je. Pán Kaliňák. Je alebo nie je? Videli ste ju alebo nevideli?